Pripravili sme aktuálne správy, vitajte. Dnes pobudol v Bosne a Hercegovine v mestách Mrkonjičgrad a Drvar prezident Aleksandar Vučić. Po rozhovoroch s predstaviteľmi obce a hospodármi tohto mesta v Republike Srbskej prezident Vučić vyhlásil, že nikto nemôže zakázať našej krajine, aby pomáhala srbskému národu a že v tom neexistuje nič nelegálne. Republika Srbsko finančne pomôže v Mrkonjičgrade stredoškolskému stredisku a domu zdravia, pričom určitú pomoc môžu očakávať aj susedné obce. Náš prezident neskôr odcestoval do Drvaru, kde sa zúčastnil na otváraní pobočky komerčnej banky a továrne Jumko. Drvar je jedna z niekoľkých obcí, ktoré majú väčšinové srbské obyvateľstvo a podľa Daytonskej zmluvy patria Federácii Bosny a Hercegoviny. V Novom Sade dnes otvorili vedecko-technologický park určený pre Fakultu technických vied. Pri jeho otvorení premiérka Anna Brnabičová povedala, že do roku 2014 naša krajina nemala ani jeden podobný objekt a že do konca mandátu tejto vlády bude mať až 4. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dodal, že novootvorený objekt je na rozlohe 30 000 m² s interiérom 10 000 m² a svoj priestor tu bude mať 3000 študentov a 400 profesorov, docentov a asistentov Fakulty technických vied. Dnešným činom sme postavili ešte jeden pilier rozvoja vedeckej a vzdelávacej práce v oblasti informačných technológií, povedal predseda pokrajinskej vlády. Šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell pricestuje pozajtra na návštevu našej krajiny. Počas dvojdňového pobytu v Belehrade sa Borrell stretne s hlavou nášho štátu, ako aj s predstaviteľmi politických strán a civilnej spoločnosti. Pred cestou do Belehradu šéf Európskej diplomacie navštívi Prištinu a inak je to jeho prvá oficiálna návšteva Západného Balkánu, čo sa vysvetľuje ako snaha podporiť európsku perspektívu tejto časti Európy, jej stability, bezpečnosti a prosperity. Josep Borrell si prosperitu Západného Balkánu vytýčil ako prioritu svojho mandátu vo funkcii šéfa diplomacie. Združenie pazovských žien, ktoré pôsobí pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka, organizovalo včera večer prvé tohtoročné priatky. Cieľom týchto stretnutí je zbližovanie sa a kamarátenie, počas ktorého sa ženy venujú najmä ručným prácam, rozhovorom, niekedy aj vareniu. Včera ako hosti privítali združenia žien z ďalších 6 obcí, dokonca aj z Iloka z Chorvátska, a tiež predstaviteľov školy, cirkvi, miestneho odboru Matice slovenskej, miestnej samosprávy na čele s predsedom obce Ďordem Radinovičom. On povedal, že obec pomáha rôznym združeniam, pretože svojou prácou a výsledkami v najlepšom svetle reprezentujú naše prostredie na mnohých podujatiach a zachovávajú ducha minulej doby, kedy si ľudia boli navzájom bližší. Aj predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová vyjadrila spokojnosť s prácou združenia žien a prisľúbila, že Národnostná rada im bude aj v budúcnosti pomáhať a podporovať ich, a rovnako sa to týka aj fungovania asociácie, ktorá združuje 24 spolkov z celej Vojvodiny. Domáci pripravili kratší kultúrno-umelecký program a oznámili, že počas tejto zimy pripravujú ešte jedno podobné stretnutie. Tieto priatky sú súčasťou programu, ktorým počas celého roka oslavujeme 250. výročie príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Vďaka Milici Kovačevičovej, Lenke Blešičovej, Este Puškárovej a Martine Marianovičovej zo Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča kabinet filozofie okrem jestvujúcich okien s pohľadom na školský dvor dostal v priebehu zimných prázdnin nové osobité okná do sveta a jedinečnú knižnicu múdrosti. V rámci projektu Ale nám je ťažko, ktorý sa realizuje po celom Srbsku pod patronátom Ministerstva mládeže a športu, tieto dievčatá z 3. B triedy svojimi prácami ukázali svoju kreativitu a aktivitu. V rámci ďalšej akcie Kancelárie pre mladých obce Stará Pazova dobrovoľníci maliari Jovana Cetina a Marko Radoševič v týchto dňoch maľujú a skrášľujú priestor v materskej škole Poletarac v Starej Pazove. V rámci súťaže, ktorá financuje a podporuje idei mladých vo veku od 15 až 30 rokov pod názvom Ale nám je ťažko, bolo do konca minulého roka podporených 135 mládežníckych dobrovoľníckych akcií po celom Srbsku a realizovali ho mladí skúmatelia Srbska v spolupráci s Hnutím zalesňovateľov Vojvodiny, C-mestom a Národným parlamentom.
Zajtra 30. januára budú v priestoroch divadla v Starej Pazove už po 53. krát vyhlásení tí najlepší športovci a športové týmy našej obce za rok 2019. Ocenenia budú udelené v kategóriách najlepší športovec, najlepšie športové družstvo, najlepší tréner, najlepší športový pracovník, najlepší junior, kadet a pionier, najlepší športovec v rámci školského športu a udelená bude aj cena športovému týmu za propagovanie športu. Udelených bude aj niekoľko špeciálnych cien. Slávnostný program sa začne zajtra o 19. hodine. Organizátorom je miestna samospráva s podporou Športového zväzu obce Stará Pazova a RTV Stará Pazova. Štvrtok bude polooblačný, meteorológovia predpovedajú do poludnia slnko, popoludní už len oblaky bez slnečných lúčov. Denné teploty od 0 do 8 stupňov a mierny vietor bude počas dňa premenlivý. Čo sa týka menín, dnes je v kalendári nezvyčajné meno Pribina a zajtra budú oslavovať dámy s dvoma menami Ema a Amadea. Končia sa dnešné správy, želáme ešte pekný zvyšok dňa.